Dobrý deň. Srdečne vás všetkých vítam na tomto virtuálnom online dni otvorených dverí na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave. Máme ešte pár minút, tak ja by som využil ten priestor, aby som sa zastavil priamo na tomto prvom slajde, kde sa nachádza veľa informácií takých, o ktorých vám budeme za chvíľku aj s kolegyňou Katkou Rentkovou hovoriť v rámci našej plánovanej prezentácie. Totižto strašne veľa informácií o našej fakulte priamo vyjadruje logo, ktoré pre neznalých je také možno komplikované alebo horšie čitateľné, ale je to logo, ktoré vzniklo práve pri vzniku našej fakulty v roku 1991 a ktoré predurčilo v podstate pôsobenie fakulty v tom medzinárodnom kontexte s využitím poznatkov, logického myslenia a toho pohľadu na zahraničné vzťahy, na nové trendy v manažmente, v informačných technológiách. A preto aj napriek tomu, že rôzni grafici a vizuálni experti vyslovujú obavy z toho, že naše logo nie je rozpoznateľné a možno komplikované pre vás, stredoškolákov, tak my sme na neho práve preto hrdí, lebo vyjadruje to, čo robíme, čím sme a čo je tou konkurenčnou výhodou našej fakulty. Samozrejme, bez toho, že by sme boli súčasťou Univerzity Komenského ako najväčšej univerzity na Slovensku, by sa nám určite nepodarili dosiahnuť tie úspechy, o ktorých vás takisto budeme s kolegyňou za chvíľku informovať. Pretože práve to, že sme jednou z 13 fakult na Univerzite Komenského, nám dáva obrovské príležitosti, či už v prepájaní poznatkov a kontaktov medzi jednotlivými fakultami, ale takisto v networkingu študentov, ktorí majú možnosť sa zúčastňovať na predmetoch aj na iných fakultách. Čiže je to naozaj to, čo robí úspešnú univerzitu úspešnou a úspešnú fakultu úspešnou, nie len tí ľudia, ktorí sú na fakulte, ale aj to inštitucionálne zázemie a tá kvalita celej univerzity, ktorá za nami stojí. Takže toľko som chcel povedať na taký úvod. Samozrejme, poďme sa pozrieť bližšie na našu fakultu a na to, čo všetko vám vieme o našej fakulte povedať. Ja som si požiadal o prevzatie kontroly nad prezentáciou, pretože my manažéri chceme mať kontrolu nad situáciou, v ktorej sa nachádzame. Takže fakulta manažmentu je fakultou, ktorá pôsobí v študijnom odbore ekonómia a management a za takmer 30-ročnú históriu si fakulta vybudovala imidž kvalitnej fakulty s vysokým renomé na národnej ako aj medzinárodnej úrovni. Dôsledkom rozpoznateľnosti fakulty vo svete je aj svetové ocenenie v rankingu EdUniversal, kde je naša fakulta ako jediná zo Slovenska už od roku 2008 každoročne ocenená zaradením do kategórie Excellent Business School. V tomto rankingu EdUniversal sa hodnotia najlepšie biznis školy sveta zo 150 krajín a sme naozaj veľmi hrdí, že dokážeme reprezentovať našu krajinu, ale aj univerzitu v tomto prestížnom biznisovom rebríčku. Prečo by ste mali uvažovať o štúdiu na fakulte manažmentu? Fakulta manažmentu v prvom rade ponúka možnosti a príležitosti, ktoré umožňujú talentom rásť a šikovným študentom zabezpečiť si špičkové uplatnenie na Slovensku, ale aj vo svete. Sme fakulta, ktorá dáva viac príležitostí študentom, aby sa mohli komplexne rozvíjať a uplatňovať sa v tomto náročnom svete. Pýtate sa, prečo študovať manažment? Veľa našich absolventov si našlo špičkové uplatnenie v bankovníctve, finančníctve, v nadnárodných korporáciách, v centrách zdieľaných služieb. S radosťou sledujeme šírku uplatniteľnosti našich vedomostí, či už v rôznych vznikajúcich pozíciách analytikov alebo špecialistov v marketingu, v obchode, v personalistike alebo v manažmente informačných systémov a manažmente bezpečnosti. Naši absolventi sa neboja viesť medzinárodné tímy na projektoch alebo rozvíjať svoje vlastné podnikania,
a to tak na medzinárodnej alebo aj svetovej úrovni. Učíme a vedieme študentov k samostatnosti, k schopnosti identifikovať príležitosti a reagovať na nové výzvy. Manažment ale nie je riadenie. Je to o schopnosti skĺbiť vedomosti z ekonómie, marketingu, personalistiky, informačných technológií a medzinárodných vzťahov s tým správnym strategickým a podnikateľským myslením. Viem, že pre vás je pojem management a s tým súvisiace uplatnenie stále abstraktné. Tým, že sa stretávame s vami ako stredoškolákmi, ale aj s vašimi učiteľmi a výchovnými poradcami na veľtrhoch vysokých škôl už niekoľko rokov, asi tá najdôležitejšia vec, ktorou o našej fakulte musíme vždy vysvetľovať, je, čo to je vlastne ten management a aké uplatnenie je z pozícií managementu. Management, manažéri, manažovanie sa už dávno netýka len riaditeľov a vedúcich pracovníkov. Dnes všetky procesy v podniku sú nejakým spôsobom manažované, ale najmä dnes na každej pozícii v moderných formách prevláda potreba analyzovať, hodnotiť a optimalizovať na základe dát o reálnej prevádzke, ako aj vzhľadom na ekonomické dopady a očakávania z trhu či zmien v legislatíve. Žiaden obchod sa nezaobíde bez analýzy spotrebiteľského správania, nastaveného konceptu digitálnej marketingovej komunikácie v online priestore alebo s hľadaním programov posilňovania značky a kvality. Výrobné podniky a logistické centrá sú dnes doslova centrom moderných informačných technológií, kde analýza dát vo vzťahu k nákladom, ale aj analýze hodnotového reťazca s prípravou na rôzne scenáre podľa medzinárodného vývoja sú dnes ukážkou využitia moderného ekonomicko-manažerského myslenia a poznatkov. V rámci informačných technológií alebo manažerskej informatiky sú to samozrejme pohľady na dátovú architektúru, dátový manažment pre podporu tak operatívnych ako aj strategických rozhodnutí. Uplatnenie vedomostí je dnes naozaj veľmi široké. To pôvodné business administration sa mení na business analytics. Skĺbenie pohľadu dát s pohľadom na ľudí a ľudský element každej práce s patričným finančno-ekonomickým vedomostným zázemím, to robí našich absolventov doslova šampiónov, nielen pre súčasný, ale aj pre budúci trh práce. Pozorne sledujeme prognózy Svetového ekonomického fóra a ďalších analytických spoločností, kde s potešením registrujeme veľký trend budúcnosti v uplatnení vedomostí tých, ktoré súvisia s predmetmi, ktoré na našej fakulte vyučujeme. Túto prípravu pre náročné podmienky a výzvy spomínané pred chvíľkou by sa však nepodarilo realizovať, ak by sme nemali špičkových vyučujúcich z praxe alebo s bohatými medzinárodnými skúsenosťami. Podporujeme našich študentov vo využívaní rôznych príležitostí praxe, stáží, medzinárodných mobilít či aktivít a projektov v prostredí viacerých našich študentských organizácií. Uvedomujeme si, že žijeme v globálnom svete, kde znalosť cudzích jazykov je samozrejmosť a nevyhnutnosť. Aj preto ponúkame bohaté možnosti štúdia v anglickom, nemeckom, francúzskom jazyku, ale tiež viac semestrov aj z ďalších svetových jazykov, ako je španielčina, ruština, japonština či čínština, a to vždy do úrovne obchodnej komunikácie. Popri tom, že máme na fakulte viacerých kolegov z praxe, rozvíjame bohaté kontakty s našimi úspešnými absolventmi. S úspešnými manažérmi, špecialistami či podnikateľmi. Zapájame sa do spoluprác s podnikateľskými coworkingovými centrami a prinášame študentom tú pravú chuť praxe. Priamo na predmetoch využívame viaceré špičkové softvérové nástroje, ktoré sú využívané aj v podnikoch a medzinárodných korporáciách, čo taktiež veľmi pomáha našim absolventom získať dobré pracovné pozície a byť úspešný na pohovoroch a získavaní tých prvých zamestnaní. Čo je tiež veľkým benefitom, je poloha našej fakulty. Nachádzame sa vo výbornej a príjemnej časti Bratislavy, hneď oproti zimnému štadiónu Ondreja Nepelu. V blízkosti majú študenti obchodné centra Central a Vivo, množstvo kaviarní a reštaurácií. Novo vybudované ihrisko známe pod označením Projekt Jama, či tenisové
Kurty dávajú samozrejme študentom príležitosť odskočiť si na šport alebo relax. Od mája nás všetkých veľmi láka kúpalisko, ktoré je priamo pred našou fakultou. Aká je teda ponuka študijných programov na našej fakulte? Naše nastavenie je iné ako u väčšiny fakult na Slovensku. Keď naša fakulta vznikala, inšpirovali sme sa tým, ako fungujú biznis školy vo svete, najmä v Spojených štátoch amerických. Máme základnú ponuku študijných programov, ale dôraz kladieme na špecializácie v Amerike známe ako minors. Študijné programy, ktoré ponúkame, sú management v dennej a externej forme, medzinárodný management v dennej forme a management v anglickom jazyku. Po strednej škole tak ešte nemusíte prijímať závažné rozhodnutia o tom, čo presne chcete v živote robiť, lebo práve s poznaním rôznych tém si viete po druhom ročníku štúdia vybrať z bohatej ponuky špecializácií. Magisterský stupeň je následne celý postavený na špecializáciách, ktorými sa profilujete smerom k vášmu budúcemu povolaniu. Vždy ale možné doplňať si profil aj ďalšími výberovými predmetmi a nechávať si tak otvorené zadné dvierka. V medzinárodnom manažmente, ktorý je silne podporený práve jazykovou výučbou, sú ponúkané dva zamerania, a to nemecký alebo francúzsky program podľa toho, v ktorom jazyku sú ponúkané predmety. Odovzdal by som slovo kolegyni, ktorá vám povie ďalšie informácie. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie fakulty manažmentu a ja by som teda pokračovala práve na tom, čo aj kolega spomenul, a to je práve to štúdium, ktoré máme aj v cudzích jazykoch. Nebudeme si a nemusíme si ani klamať, že slovenský jazyk je krásny, ale ďaleko sa s ním nedostaneme. A práve preto, že fakulta manažmentu ponúka nie teóriu pre teóriu, ale my pripravujeme budúcich absolventov pre potreby praxe, tak u nás máme zabezpečených 168 odborných predmetov v anglickom, nemeckom alebo francúzskom jazyku. Predmety sú prioritne ponúkané práve pre už spomínaný študijný program Medzinárodný manažment a ten je rozdelený na nemecký a tzv. Francúzsky program. Čo sa týka nemeckého programu, tak nemecký program ponúka štúdium čiastočne prebiehajúce v nemeckom jazyku, ktoré je zabezpečované aj native speakerami, to znamená, máme tam lektorov, ktorí využívajú nemčinu ako svoj rodný jazyk. Tento program je koncipovaný tak s ohľadom na špecifika manažerskej praxe, ale čo je veľmi podstatné, je aj koncipovaný pre kultúru nemecky hovoriacich krajín. A štruktúra je veľmi podobná štruktúre obdobných programov v Nemecku alebo v Rakúsku. Práve vďaka programu napríklad Erasmus+, majú študenti aj možnosť si zlepšiť nemecký jazyk a vybudovať, ešte získať takú lepšiu terminológiu a navštíviť mnohé univerzity, či už v Nemecku alebo v Rakúsku. Spomenula by som Steyr alebo Viedeň, ale máte možnosť napríklad ísť aj do Chemnicu alebo Berlína. Pri francúzskom programe takisto medzinárodný program, ktorý ponúka čiastočne vyučované predmety aj vo francúzskom jazyku. Rovnako máme lektorov z Francúzska, čiže je veľmi krásna možnosť chytiť naozaj taký ten francúzsky akcent, ktorý pri komunikácii určite veľmi často využívate a využijete. Tento študijný program rovnako je prepojený na manažerskú prax, ale veľmi dobre viete, ak ste sa už stretli s Francúzmi, tak je zameraný aj práve na kultúru vo francúzsky hovoriacich krajinách a firmách, nebudeme si klamať. A preto takisto v rámci francúzskeho programu, keď si chcete zlepšiť francúzsky jazyk, môžete navštíviť niektorú zo zazmluvnených univerzít, takisto cez program Erasmus+, ktoré máme napríklad v Nancy, v Lyone, ale spomenula by som aj belgický Gent napríklad. Čo sa týka francúzskeho programu, tu je veľmi podstatné spomenúť, že spolupracujeme s univerzitami kde môžete získať aj diplom z francúzskej univerzity, to znamená z Nancy
alebo Lorraine. Zabudla som vám trošku spomenúť anglický program, nič menej. Ponúkame management aj v anglickom jazyku. Tento program je plne vyučovaný v angličtine. Takisto takou výhodou tohto programu je, že môžete, alebo je poskytovaný v multinárodných skupinách. To je veľmi zaujímavá vec, ktorú treba podotknúť, pretože management v anglickom jazyku je naozaj zložený zo študentov, ktorí pochádzajú nielen zo Slovenska, ale pochádzajú, dovolím si povedať, z celého sveta. Je dôležité spomenúť pri tomto bode, že pokiaľ máme študijný program zabezpečovaný plne v anglickom jazyku, tak ide o platený študijný program, pričom jeden akademický rok stojí 1990 €. Ak by ste chceli pokračovať alebo využívať aj zlepšovací anglický jazyk, pokojne môžete pokračovať rovnako cez program Erasmus+ na rôznych svetových aj univerzitách, nie len v rámci Európy, ale máme zazmluvnené mnohé univerzity, ku ktorým sa dostanem. Čo sa týka prijímačiek, áno, možno, že vás teda zaujala naša ponuka a teraz si rozmýšľate, že ako sa teda na fakultu manažmentu dostať a či máme prijímačky. Veľmi nás teší stále rastúci záujem o fakultu manažmentu a z toho dôvodu my si chceme naozaj stále vyberať tých najlepších a preto odpoveď, ak sa pýtate, čo prijímačky, áno, máme prijímačky. Na študijný program management sú prijímačky, poviem to, zo stredoškolskej matematiky a z anglického jazyka. Teraz sa určite všetci pýtate asi, akú úroveň anglického jazyka. No, nastavené sú tak na úroveň B1, B2. Medzinárodný manažment rovnako máme prijímačky, čo sa týka matematiky, anglického jazyka a následne teda z toho, na ktorý program idete, či už na nemecký alebo na francúzsky jazyk. Keďže je poskytované štúdium čiastočne aj v nemeckom a francúzskom jazyku, tie základy nemeckého a francúzskeho jazyka sú žiadané. Samozrejme, dnes máme november, prijímačky máme až v júni, tak ja si myslím, že máte ešte stále dosť času na to, aby ste trošku popracovali. Ak vás zaujalo napríklad štúdium medzinárodného manažmentu, tak stále máte dostatok času na to, aby ste vycibrili tú vašu jazykovú schopnosť. Čo sa týka podávania prihlášok, ja vám poviem veľmi dôležitý dátum, je 31. marec 2021. Práve do tohto dátumu si môžete podať prihlášku k nám. Pravdepodobne som vás trošku vystrašila, lebo však prijímačky, to znie niekedy, ako keby som vám pustila teraz nejaký hororový film, ale je dôležité nestresovať v tejto oblasti. A pokiaľ ste pracovali na sebe a naozaj ste venovali svoj čas aj štúdiu na strednej škole, tak samozrejme máme tu aj možnosti, ako tých najlepších zo stredných škôl zoberieme aj bez prijímačiek. Treba k tomu splniť isté kritériá a tie kritériá sú vaše výborné výsledky z externej časti maturity z matematiky alebo cudzích jazykov. Tam máme napríklad dôležité, je si teraz spomenúť, že môžete sa preukázať aj certifikátom úrovne B2. Potom je dôležitý priemer známok za celé štúdium na strednej škole z matematiky a z jazykov, z ktorých pozostáva prijímacia skúška, do 1,5 z koncoročných vysvedčení. To je také záhadné číslo, ktoré takisto si zapamätajte. No a takisto kritérium, ako obísť tie prijímačky, lebo už máme u vás informáciu na základe týchto kritérií, že ste výborní, je, ak ste za posledné 3 roky boli aspoň raz úspešnými riešiteľmi krajského kola alebo účastníkmi celoštátneho kola stredoškolskej olympiády, ktorá je organizovaná na celonárodnej úrovni. Toto sú možnosti, na základe ktorých, keď sa nám nimi preukážete, tak my vieme, že určite vás chceme, lebo preukázali ste svoju schopnosť a svoje nadšenie a študovať aj na strednej škole a preto rýchlo si zapamätajte ešte raz termín 31. marec 2021, kedy je deadline na posielanie prihlášok k nám a my sa na vás určite tešíme. Ja vám to ešte zopakujem zo párkrát. Čo sa týka toho, čo som vám už spomínala, keď už by sme vás zaujali a keď už by ste k nám prišli, tak naozaj, ak ste skutočne dobrí,
tak vás bez prijímačiek alebo aj s prijímacím konaním čaká u nás veľmi zaujímavé štúdium. Zaujímavé štúdium, tak ako vám povedal kolega, ale zaujímavé štúdium aj z toho, že máte veľké možnosti využiť svoj čas. Jednak hovorím o zaujímavých odborných predmetoch, ktoré pokrývajú všetky študijné programy, ale napríklad aj už mnou spomínaný program Erasmus+, kde máme zazmluvnených vyše 170 európskych, a čo je veľmi zaujímavé, aj 3 mimoeurópske univerzity. A spolupracujeme práve s týmito partnerskými univerzitami nielen na tom, že my vysielame študentov do zahraničia, ale my teda aj študentov zo zahraničia prijímame. Tieto zahraničné mobility pokrývajú Erasmus+, ale ponúka aj pracovných stáží je naozaj veľmi veľká. To znamená, naozaj kladieme dôraz práve na to prepojenie teórie a praxe. Keď si budeme rozprávať o Erasmus+, tu máte akurát krásny pohľad, ktorý bol nedávno robený, fotografiu zo stretnutia s našimi Erasmus študentmi, ktorí prišli na fakultu manažmentu. Ako som vám povedala, tak ako je veľký záujem našich študentov ísť do zahraničia, tak je taký veľký záujem aj zahraničných študentov ísť študovať k nám. Je to práve tým, že zabezpečujeme kompatibilné štúdium práve so štúdium, ktoré prebieha u nich na ich domovských fakultách, preto vedia, že dostanú rovnaké vzdelanie a vieme im poskytnúť rovnaké informácie. Plus, čo je veľmi pre nich zaujímavé, je, že sa dozvedia niečo o Slovensku, niečo z tej problematiky zo Slovenska. A naši študenti na druhej strane, keď vycestujú cez program Erasmus+, alebo cez iné stáže, sa znova dozvedia niečo viac tých krajín, ktoré navštívia. Je dôležité podotknúť, že tak môžete vycestovať počas bakalárskeho, ako aj počas magisterského štúdia. Čiže viete získať tie informácie z rôznych krajín, alebo popracovať na svojich jazykoch, ako bolo povedané, poskytujeme štúdium aj ďalších jazykov, to znamená, viete si ich zlepšiť práve v Španielsku, napríklad tú španielčinu a tak ďalej. Takisto prichádzajú k nám aj študenti z Ruska, takže môžete pracovať na ruštine, ktorú si tu naučíte v rámci voliteľného predmetu. Naozaj minimálne tá práca na jazykových schopnostiach je veľmi dôležitá a podporovaná na fakulte manažmentu. Nie je to však iba práca, ale fakulta manažmentu ponúka aj veľmi zaujímavý študentský život a študentské kluby. Spomenula by som športové vyžitie v rámci nášho športového klubu ŠK Fama, ktorý organizujú rôzne dni zdravia, rôzne dni, ktoré sú zamerané na podporu zdravého životného štýlu, na rôzne športové aktivity. Ponúkame, napríklad máme Digital Marketing Club, ktorý práve prepája tie teoretické poznatky s praxou v rámci marketingu, ale aj v rámci vašich IT schopností. Máme ITX Club, ktorý znova spája takých nadšencov pre technológie. Máme podnikateľský klub FMUK, ktorý bol založený práve študentmi a je zameraný na podporu aplikácie vašich teoretických znalostí do praxe. Beania Team, ktorý organizuje každoročne Beaniu alebo plesy na fakulte manažmentu. A takisto spoločnosť ISEC, ktorá sa zameriava práve na také tie zahraničné skúsenosti. Beania Team, samozrejme, rovnako si viete vyskúšať také tie organizačné schopnosti. Ak vás zaujala fakulta manažmentu, nájdete nás na rôznych sociálnych sieťach, či už na LinkedIne, Facebooku, na YouTube, kde vám odporúčam sledovať možno, že tieto jednotlivé stránky. Budeme tam postupne pridávať, alebo aj stále pridávame rôzne videá, rôzne informácie z diania tak odborného, ale aj z diania takého študentského, by som to nazvala. Čiže určite nás sledujte aj tu. Myslím si, že viete nás nájsť aj na Instagrame. Tak sme naozaj prepojení s vašim životom a snažíme sa vám vstupovať veľmi často do vašeho sociálneho života. A čo sa týka celkovej našej ponuky, viete o nás nájsť aj ďalšie informácie, viete nájsť informácie na stránke fakulty alebo na špeciálnej stránke, ktorú sme pripravili práve pre uchádzačov o štúdium u nás na fakulte. To je práve ten druhý link fakultamanagementu.sk.
myslím si, že naozaj o nás hovorí práve to heslo, ktoré máme dané na slajde, a to je, že pripravujeme lídrov budúcnosti a jedným z nich môžete byť aj vy.